deň, vítam vás na dnešnej besiedke. Nevideli ste tu dvoch chalanov? Viete, máme spolu uvádzať. Nie? Tak počkáme chvíľočku. Tak momentík, idem ich pozrieť. Už si tu dávno mali byť. Viete, aké to bolo trápne? Dobrý deň. Vítame vás na dnešnej besiedke. Andrej, ideš. Nie, fašisti. Nie, Andrej, ideš ty. Dobre, budem pokračovať. Vítame vás na dnešnej besiedke. Prosíme vás, aby ste si vypli vaše mobilné telefóny, aby sme sa navzájom nerušili. Ďakujeme. Dnešnú besiedku budeme uvádzať my. Igor Šabo, Andrej Kubica a Matýka Maška. Kto má ísť? Idem ja. V úvode zaznie ľudová pieseň Pásla ovečky. Zahrajú Stanislav Omasta na zobcovej flaute. Adriana Hamerlíková zahrá na klavíri Uspávanku. Paulína Kubicová zahrá na hutle skladbu Pozbuzení. Doprevádzať ich bude pani učiteľka Vrabcová. Nech sa páči. Chalani, počkajte ma. Šesťručnú hru na klavíri zahrajú žiačky Liana Kivaderová, Gréta Hrinová a Valérie Drábeková. Spoločne zahrajú Memory Tango. Adam Basiuni zahrá na zobcovej flaute skladbu Levitating. Nech sa páči.
si všimli, že počas čísiel bola počuť hudba z reproduktorov. Túto prácu robia zvukári, ale keďže na našej škole sa vyučuje predmet hudba a počítač, mohli si to vyskúšať naši žiaci Lucia Šutá a Boris Čačík. Aj oni si zaslúžia. Za to nás učiteľka určite nepochváli. Ďakujeme za vašu pozornosť a tešíme sa na vás na budúce. Dovidenia.